Bol raz jeden múdry a spravodlivý kráľ, ktorý miloval svoj ľud. Jedného dňa, keď prechádzal dedinou, uvidel pri ceste sedieť žobráka. Žobrák ho poprosil o almužnu a kráľ mu v prestrojení za obyčajného človeka dal zlatú mincu. Žobrák sa na mincu pozrel a hneď sa posťažoval. Prečo len jedna? Určite môžeš obetovať viac. Kráľ bol prekvapený, ale rozhodol sa dať mu ďalšiu mincu. Žobrák stále nebol spokojný a žiadal ešte viac. Kráľ, ktorý bol teraz zvedavý na žobrákovo správanie, sa spýtal: ak ti dám všetko, čo mám, budeš spokojný? Žobrák sa na chvíľu zamyslel a povedal: nie, pretože vždy budem chcieť viac. Kráľ si uvedomil, že nech by dal koľkokoľvek, nikdy by to nestačilo niekomu, kto je vždy nespokojný. Vrátil sa do svojho paláca a vládol s hlbším pochopením ľudskej povahy. Skutočná spokojnosť pramení z toho, že si človek váži to, čo má, a nie z toho, že vždy chce viac.